priatelia, milí workshoperi, si zakývame na úvod, nie? Už sa to kýva, každý má jednu, ja mám dve ruky, ja som stereo, vy ste ešte všetci mono. Dobre, tak ešte raz srdečne vás vítam na našom workshope, ktorý sa volá Filmodrom 2012. Filmodrom, ako môžete vidieť, je naše nové občianske združenie, ktoré má dohromady asi 4-mesačnú históriu, ale v skutočnosti naviazalo na tradíciu z minulého roku, ktorá tu už bola až z predminulého roku a z ďalších akoby čias, keď sme už organizovali mnohé eventy v spolupráci s Luciou Blaškovou, o ktorej ste možno niečo počuli, a s Creator Festivalom a mnohými ďalšími organizáciami, ako je Art Kruh a tak ďalej. Tento workshop vznikol z dôvodu akejsi potreby poinformovať mladých ľudí na Slovensku o tom, ako funguje stereoskopické snímanie. Filmodrom 2012 je workshop, ktorý podporil Audiovizuálny fond, za čo mu veľmi pekne ďakujeme. Zároveň ho podporili ďalší partneri, ktorí sú tam dolu na zemi, ako je Daylight Rental, H21 Studio, Spafy, Banská Štiavnica a mnohé ďalšie súkromné osoby. A medzi najdôležitejšie organizácie určite patrí Spafy, Združenie počítačovej animácie a filmu, ako som už spomínal, a pretože nám poskytli techniku a technológiu, a rovnako Jirko Kraus, ktorého tu vítam, ktorý bude jedným z našich lektorov hneď zajtra, bude rozprávať o stereoskopickom snímaní, rovnako o stereoskopickom zvuku, teda o priestorovom zvuku, pardon. A prinesli sme pre vás, nainštalovali Dolby systém, neviem, či je ho vidieť, je tu 5 reprákov dookola v celej miestnosti, takže budete mať možnosť akoby nielen vidieť stereoskopický obraz na našom akoby 3D televízore LG, ale budete mať možnosť akoby k tomu počuť aj stereoskopický zvuk. Tento workshop sme zorganizovali z dvoch dôvodov. Jeden dôvod je poinformovať mladých či starších ľudí o tom, ako funguje stereoskopické natáčanie, a druhý je, že sa snažíme natočiť alebo kontinuálne po tomto workshope naviažeme na natáčanie stereoskopického filmu, ktorý sa volá Kuku.